Čau. Rozhodol som sa moje streamy obohatiť o viac mňa, tak som si kúpil webku. Toto je Zostrik spravil streamu s ňou a teda môj face reveal. Enjoy. 3, no, jak má pravdu. 2, 1, let's go! Chávez! Čau. Chávez! Ahoj. Dobre. Ahoj. Je to presvetlené jak piča, že? Je to presvetlené? Však povedz ty, ne? Dobre, borci, borky, asi ni. Vidíme sa, počujeme sa. Tu si musím rýchlo otvoriť chat, normálne, takto. Ja nevidím. Nechceš sa ovoliť? Nechcem sa... Ne, takúto si nechám, takúto, veľkú takú. Máš v kusy ako môj tatka. Ježiši Kriste. Ja si myslím, že má na to i viek. Čo to je za pešáka? Ja viem, som pešák. Som tu, no. To je 30, nie, je mi 19. Ešte nemám 20 ľudia, kľud, ešte som mladý. Berem postel. Jebnem nekam, proste, išiel len posledný dom. Čau, díky. Hej, Jakub. No. Jakub. Čau, maj. Počkej. Jedna borka, kterou znám, mi teď píše, kouká na stream a říká ti, že jsi hot, klidně ti to i vyfotím. Maximálně. Ničím! Tak jsi úplný Quartex. Hoj, drago, dělej. Pojď sem! Ježiš, teda, Alfa Range. Vy jsi tam nechali ještě jednoho žlutýho vypoklití. Pahladu. Ještě strašně hype pesnička. Počkaj, mne hrá to? Ježiš, mne nehrá NCSka. No, NCSky to isté. Dobre, vyhral som hru, easy. Na to, že ty neudial vôbec nic. Zničil som dve postele. Dve. Drago, uhni. Drago, staviam. Drago, nemyslí na to. Aha. Tak som zabugovaný, chlapci. Ja taký, dobrý. Vyskoč. Ja sa nemôžem hýbať. Takže shifty. Vyskoč. Vyskoč. Tak se relogni. Čo som komu urobil? Ja sú, tie zimu sú celý plný. Cítim sa jak slnečnica. Plná semena. Dobre. Budu len pozerať na koľko tady ešte vidí. Dobre mi to dal ten water bucket, no. No. Jo, chceš sa sadiť? Kámo, skoro som tam skočil. Tým či nie? Jo, ja, ale potom ešte jeden solo. Uberá mi strašne. A ešte ďalší, druhý, pryč. Tahaj do rici. Dobre, a dosť. Tak to si vyriešil, ty kokote. Ty mi ťali to. Dobre. Ja som tam tú vodu položil. No ono veľa ľudí si myslí, že Tyrannosaurus Rex nemôže tlieskať, pretože má krátke ruky. Ale ono v skutočnosti Tyrannosaurus nemôže tlieskať, pretože je mŕtvý. A bohajte, no. Mňa to... Nemám čas hrať nejaký kostky. Mňa to pobavilo. Ľudia, dajte vtipy. Drago, víš, co sa vznáší nad masovým hrobem? Imový duch. Ten poznám. Jakub? Ano? Víš, co dělá židovská holčička na houpačce? Provokuje německého ostřelovače. A kdy jsi, kokotko? Anička nemá ručičky. Voláme ju digitálky. Klop, klop. Kdo tam? Anička asi nie. Víš, čo je tvrdšie ako stĺp, o ktorý mláti ja mŕtve dieťa. Môžeš! Maj to zabíha normálne. Ježiš, to je pičovina. Prej z boku, ty se smieš hůř než ja, ale máš cute smích, prosím. Ďakujem. A to napsala paninka. Ja umiem okna. To ráno, to si všimni, že u mňa to nejaké by som umiel okna. Vieš, prečo si slony farbia svoje gule na červeno? Povedz, Paťo.
Aby sa vedeli schovať na strome s čerešňami. Dobre, daj ešte jeden. Vieš, čo je najhlučnejší zvuk v lese? Žiraci... Žirafy jediace čerešne! To je krokot! Víš, čo mají výhody epileptice? No daj. Když chytí základ, udělají se sami. Může být. Kvalitný humor, děti, kvalitný humor. Já ti dám kvalitní humor, počkej. Víš, jaký je rozdíl mezi Santom a Židom? Santa jde kominom dolů. Ano, ano. Snad ty tento vtip aj. Někdy dojde. Mně stojí párek. Nechápem, nevedí. Kámo, drag... Dobré. Čo? Mně stojí párek. Town is so... nič. Vysvetli mi to, ja som hlupý. Chceš klaun, kámo. Prečo? Ale povedz prečo. No, řekni ten... Řekni tu vetu znovu. Jasné. Mne stojí párek. Už chápem. Dobré. Ja som z tých pomalejších. No. Čau. Ož tu je hla. Čau. Čau, vezenou. Čau. Tupy často letí. Yes. Dobre, pája. Ten je dobrý. Psycholog mi povedal, že čas zahojí všetky rany. Tak som ho knajfol a teraz počkáme. Môže byť. Tohle je co? Oh, daddy! Dobre ľudia, majte pekne, ďakujem, že ste boli na streame. To teraz budú asi s webkou, dúfajme, asi mali by byť. Bol by som veľmi rád, keby boli. Neviem, čo robiť s rukami. je to stále divný pocit pre mňa, ale však dúfam, že do toho dostanem rýchlo. Dobre, máš to pekne, vidíme sa u ďalšieho. To čo za Pokémona? Kde to ty čurák? Dobre, vidíme sa, čaute.